Dneska si predstavíme mytiteľku, ktorá navždy zmení pohľad na upratovanie. Aeno Cordless Vacuum Cleaner SC2, čiže bezdrôtový vysávač do domácnosti. Zaujme technologických nadšencov, ale aj bežných spotrebiteľov, ktorí majú radi štýl, praktické vybavenie svojho domova a dokonalú čistotu podlahových krytín. Najprv sa poďme pozrieť, čo sa ukrýva v tomto ergonomickom balení. V kartónovej krabici nájdeme samozrejme malú príručku a elegantne zabalené komponenty vysávaču v takýchto vrecúčkach, ktoré každá dobrá gazdina ešte určite spotrebuje. Toto je srdce a motor celého vysávača. Z tohto komponentu pochádza celý sací výkon. Hlavica na podlahy, kábel, s ktorým si vysávač nabijeme, takáto mini polička, do ktorej si môžeme, ale nemusíme odkladať veci z vysávača. V spodnej časti krabice sa ešte nachádzajú komponenty ako batéria, tyč vysávača, ktorá sa dá takto zložiť a samozrejme hlavica na koberce. Komponentov je tu pomerne veľa, ale skladať vysávač do funkčnej podoby nie je nič zložité a zvládneme to úplne intuitívne. Vďaka tomuto sklopnému klubu sa s ním ľahko dostaneme aj pod nižší nábytok, ako je napríklad gauč. Vysávač padne perfektne do ruky a váži niečo okolo 3 kg, takže manipulácia s ním je veľmi jednoduchá pre každého. Mimochodom, tento vysávač dokáže stať sám v zvislej polohe, takže ho stačí oprieť niekde do kúta. Jeho bezkartáčový motor má saciu silu 28 000 paskalov, takže si hravo poradí so špinou na parketách, ale aj hlboko v kobercoch. A v prípade, že potrebujeme vysávať niečo iné ako podlahy, môžeme ho premeniť na takýto kompaktný ručný vysávač. Na výber máme 4 režimy vysávania pre rôzne situácie. Vrátane inteligentného automódu, kde vysávač cez senzor automaticky detekuje, koľko prachu je na podlahe a automaticky podľa toho upraví výkon. Má ale ešte jedno eso v rukáve a tým je výdrž batérie, s ktorou dokážeme vysávať až 60 minút. Čiže v praxi s ním na jedno nabitie upracujeme aj väčší byt bez prerušenia. Navyše si s ním doslova posvietime na cestu, pretože v dolnej časti sú LED svetla. Na hornej časti vysávača nájdeme dotykový LED displej, ktorý zobrazuje stav batérie a zvolený režim. Obrovským plusom je aj tichý chod, ktorý má približne 60 decibelov, čo znamená, že pri vysávaní nerušíme rodinu ani susedov. A čo údržba? Žiadne vrecká netreba. Prach putuje do priehľadnej nádoby s objemom 0,8 litra. Túto nádobu po vysávaní stačí jedným kliknutím vybrať a vysypať do koša. Filter je umývateľný, jednoducho ho opláchneme pod vodou, necháme vysušiť a vysávač je pripravený na ďalšiu akciu. Po vyskúšaní SC2 sa už s veľkou pravdepodobnosťou nebudete nikdy chcieť vrátiť ku káblovým starým vysávačom, takže ak chcete zmeniť svoj život v domácnosti, tak sa pozrite buď na mobilonline.sk alebo sa o tomto vysávači informujte v kamennej predajni Mobil Online. Ja som Jeseter, ďakujem za pozretie tohto videa, budem rád, ak dáte odber na kanál Mobil Online TV a like na toto video a už teraz sa teším, že sa uvidíme aj na budúce.